rýchlo, rýchlo! Na ošetrovňu! 4 mg lorazepamu, rýchlo! Laura, počuješ ma? Laura, Laura! Čo je? Kde som? Pokoj, si v nemocnici. Daj mi pokoj, nechytaj sa ma! To som ja, Šimon! Si v nemocnici, pozri sa na mňa. Berieš kokain? Neberiem kokain. Prestaň klamať, berieš to? Neklamem. Mám problém. O čo ide? Vraj, tu máme pohotovosť. 30-ročná žena, predávkovanie. Meriame tep, teplotu, akciu srdca a midriázu. Chcem toxikologický rozbor.